Mesto, ktoré je tepnou tatranského regiónu, Poprad, vám vie ponúknuť množstvo zážitkov. V jedinečných historických priestoroch bývalej parnej elektrárne dnes sídli Tatranská galéria. Milovníci umenia ju určite nemôžu obísť, a to nie len pre niektorú z výstav, ale aj pre jej jedinečnú architektúru, históriu a atmosféru, ktorú z budovy bývalej parnej elektrárne cíti. Milovníci histórie a umenia by mali určite navštíviť aj Podtatranské múzeum v Poprade. Najvzácnejším artefaktom je lebka neandertálskej ženy stará 105 000 rokov. Expozícia Gánovce je jedinou expozíciou na Slovensku, v ktorej má návštevník možnosť prostredníctvom vystavených exponátov spoznať neandertálskeho človeka, žijúceho v oblasti pod Vysokými Tatrami. V časti Popradu v Spišskej Sobote nájdete pokoj pri podvečernej prechádzke malebným stredovekým námestím so vzácnym kostolom a renesančnou zvonicou.